Vítam vás pri novom videu, tu je Filip, youtuber a dneska ochutnám túto Mr. Wish čokoládu. Napíšte v komentáru, či ste už niekedy jedli, ako vám chutila. Určite nahoďte like a odber a môžeme ju ísť ochutnať. Takže ideme to ochutnať. No. To je horká čokoláda, čiže neviem, či mi bude chutiť, ale dúfam, že nejako, hej. Ježiš, okej. Ja už nemám takú odlomenú trochu, ale nevadí. Tak sa odlomím takto. Dobre. Okej. What? To nechutí ako horká čokoláda. Podľa mňa to chutí ako čokoláda normálna. Tak toto... Také výborné. A sa musím dať viacej. Tomu dávam 9 z 10. Jedine, že ma trochu oklamali. Mňa. Ako... Mne to chutná, že... Nie je to až taká horká, no. OK. Fakt, toto je výborná čokoláda. Skúste ochutnať. Mne veľmi chutí. Takže... To výborne. Takže už si nahoďte ten odber a... Čujte, vidíme sa pri novom videu neskôr.